Poďte sa pozrieť, čo všetko som si kúpila počas našeho parížského výletu. Prvou zastávkou bola Sephora, kde som si tentokrát niečo nakúpila aj ja. Začíname týmto penovým virálnym tužidlom na vlasy. Ďalej som si zobrala dobrú výživnú masku na každodenné používanie. Nasledoval balzám na odličenie make-upu, je to moja najobľúbenejšia metóda a chcela som nejaký aestetický cute deodorant. Som si obľúbila tento Fenty Lip Pudding, takže som si zobrala ďalšiu príchuť. Samozrejme som musela zobrať aj Kylie parfémiky, zobrala som tieto miniatúrky, dosť mi vyhovuje tá veľkosť, že to hodím do každej kabelky a milujem tú sladkú vôňu. To, že som si dopriala Chanelku, som už asi všetkým oplieskala o hlavu, ale pripomeňme si to. Samozrejme sme skočili aj do Zary a ja som tam nemohla nechať túto letnú gorálkovú kabelku, k tomuto si dáš len biele tielko a úplne to pekne oživí look. Ja už asi mesiac budujem svoj letný šatník a tieto šaty sú úplne ako stvorené na večeru na pláži na našej ďalšej dovolenke. Rada experimentujem aj s farebnými šperkami, takže som zobrala takýto set náhrdelníkov a tieto krabie náušničky sú absolútne cute a budem to asi nosiť dokopy.